Takže čaute, ja som Kita, vítam vás u ďalšieho prázdninového dielu z hry Minecraft. Tak a nachádzame sa na mlyne, kde je krásny výhľad a môžete si všimnúť, že tu mám pribudla nejaká stavba. Je to taký rodinný dom, že jeden je väčší, druhý menší, jeden stojí 20 emeraldov, druhý 15 emeraldov. Proste tak akože pre ľudí. Potom tu chcem ešte túto cestu opraviť, akože túto. Tak, ale z tejto výšky sa kľudne môžete aj zabiť, že jo? Tak, mám akože nové brnenie na sebe a mám na dopánkach ľahké ako pierko štvorku, čo som si spojil z dvoch troják, čo som mal, vznikla mi štvorka. Tak, a keď skočím, tak sa mi, nemalo by sa mi nič stať. Skákal som stamať a sa mi nestalo nič. Takže možno aj failem, a možno nie. Uvidíme, či sa zabijem. Ideme na to. Skáčem. Nezabil som sa, brnenie je v poriadku, ubralo mi to ledva iba 3 srdiečka. Super. Checkpointy mám obnovené, lebo naskakovali mi tu také blbosti proste, takže som si to reštartoval a už mám uloženého. Ešte poukladám tie ostatné, čo som mal, napríklad ťaženie piesku, ice farma a také blbosti, aby som to mal. Lebo ako dá sa ísť cez portály, ale nejaké také veci akože nemôžem nájsť. A na čo som pracoval posledné 2 dní, ako videjka boli vydané až 4 za tie 2 dní, ale pracoval som na tomto. Tu je taká menšia farma na mrkvu a tu je väčšia farma na zemiaky, len tá nie je dorastená. A všetko funguje takto. Je tu takáto páčka. Možno si myslíte, je tu páčka. Ale čo s tou pačkou, ako sa to sklídi, alebo ja neviem, čo s tým, ako. Zrazu si môžete všimnúť, že je automat alebo klapadlo, už si dobré, až tak nepamätám, že som to dal. Čo sa s tým môže robiť? Pozrite, nič sa nestalo. A voda tečie a berie so sebou mrkvičku. Mrkvička tu stečie, nie je všetká, treba mi to ešte dopravovať, ale časť z tých mrkv dotečie. Potom to jednoducho tlačím. To sa rešetrova a jak sa to volá, rešetr, nejak takto sa to povie tomu vynálezu, nejak tak proste. No a máme docela dosť mrkvičiek. Takže tu sú vedrá s vodou, kde sa to vyleje a naspäť to potiahne. A neviem, čo to je. Neviem, ako sa to volá. Ale nejak rešetr, ale neviem, ako sa ten stroj volá. A funguje to takto, že za týmto je redstone. Je napojený proste jednoducho, chodba ide dole až ku páčkam. Nejak takto. Tu mám takéto jednoduché osvetlenie. Tu mám jednoduché na pistóny. Nemusím tu chodiť so sekérou ako nejaký dylino. Jednoducho to takto pozbieram. A máme. A už nám narastol ďalší pumpkin, takže ten si zrubeme. Proste máme 36, 37. 38, 39 pumpkinov, nie pumpkinov, tekvíc, tak sa to povie. Potom tu máme farbu na melóny. Je to zapojené takisto ako tá farma na mrkvu, len je to na pistóny. Budem robiť teraz, sa snažiť robiť medzi tým aj tutoriály, napríklad ako som urobil tieto pistóny, potom ja viem, ako sa
stavia Enderman farma, Golem farma, ako rozmnožiť osadníkov a takto. Ďalej tu máme farmu na zemiaky, ktorá funguje takisto ako tá na mrku. Ako jasne, že si tú mrku naspäť zasadím, ale nechcem zdržovať vás a nudné vecičky s vami robiť. Tu mám nejaký chodníček taký, kde mám volá sa to bublina konca, alebo nejak tak. Tu mám také skromné políčko, kakaový bob, tu ešte mi nedorástli. Môžem si iba že rovno pozbierať, lebo v sklade nemám žiadne, všetky som vypotreboval. Tak, je to tuto úzke, nechcem rozbiť ani svetlo, všetko. Musím opatrne. Prvé tu sa všetko ostatné nasadí. Sľuboval som, že budeme rozbíjať orečka. Lenže som si povedal orečka niečo také. A tešte sa na môj prvý vlog, ktorý urobím až niekedy. Poviem vám aj dátum presne. Minútu vydržte, ja sa pozriem do kalendára, kedy to bude. Tak, bude to buď 18 alebo 20. Vtedy ten vlog natočím, ale či ho vtedy vydá, to neviem. Potom tu máme farmu na mrku, zemiaky. Môžete si že tu sú 4 tieto poschodia a tu sú jenom 3. Je to z toho dôvodu, že mrkva ani tak sa veľmi nepoužíva. A na D-mape si môžete všimnúť, čo je v pravom hornom rohu, že teraz, kde sa nachádzame pod tou plošinkou, tam bude stať náš hrad, bude veľký, neviem či taký väčší, alebo ešte väčší, alebo menší, alebo neviem. Proste nejak tak, mesto bude všade okolo. A to, kde sú stromy, tak to proste buď vyrúbujem po svoje mesto, uvidím. No, ďalej tu sa nechá si stena jedna a to tu robí asi neviem, či automatická farma na Sugar Cane, alebo neautomatická. Ale keď tak pozerám, na tamto chcem ešte urobiť buď automatickú, alebo nie, tamto asi takto nechám, uvidím. Alebo tu ešte chcem urobiť na Sugar Cane farmu, aj na kaktus farmu, kvietky farmu, a ja neviem ešte na čo presne, tak ešte, hej, mám tu zapísané v mojom denníku, tu v Minecrafte, v dome hore. Takže neviem, čo ešte chcem stavať. Zvolil som takýto materiál, Enderit, Glowstone, proste takéto. Mne sa to celkom páči, môžete mi do komentárov napísať, či sa vám to páči, ale iba tým, čo hrajú Minecraft, nech mi to píšu, nie tí, čo Minecraft neznášajú. Tak, toto by bolo stade to všetko. A ja si hneď aj zasadím mrkvu, ale chcem vám oznámiť, že z tohto sveta budeme mať asi viacej sérií. Čiže keď toto dostavíme, pôjdeme inde. Proste takto. A ešte vám chcem oznámiť tá Golem farma, čo ešte ste ju nevideli vo videjku až, čo ju mám postavenú, tak proste železo produkuje, ale množia sa mi tam strašne, osadníci padajú dole a množia sa mi. No ale v ďalšom diele si ukážeme, no tak to sľubujem. Takže zatiaľ